Ktorý bol podľa teba ten najkrajší? Hlasuj a vyber si gól týždňa anglickej Premier League. Pošli SMS a vyhraj 100 € v našich víkendových štúdiách na Digisport. Tu je náš aktuálny výber. Gól číslo 1. Prvá prehra Chelsea v sezóne nesie rukopis Papisa Cisseho z Newcastlu. Gól číslo 2. Andy Carroll skóroval prvýkrát od marca, kladivári zdolali Swansea. Gól číslo 3. V 6-bodovej bitke o záchranu medzi QPR a Burnley žiaril Charlie Austin. Gól číslo 4. Arsenal prehrával po polčase na pôde Stoke 0-3 aj vďaka gólu Bojana Krkiča. A gól číslo 5. Obrad Aston Villa proti Líškam odštartoval netradičný strelec Kieran Clark. SMS-kuj zo Slovenska na 7405, z Českej republiky na 903 0910 v tvare GPL a poradové číslo. Asi v hre o fantastickú cenu, o ktorej sníva každý fanúšik. Po 38. kole spoločne vyhlásime gól sezóny divákov televízie Digisport. Tak do toho posielaj SMS-ky a vyhraj 100 €. Viac info o súťaži Gól týždňa na webe Digisport.